Ľadová voda, plavky a horsa za zimnou zábavou. Tak trochu netradične si tretiu adventnú nedeľu užívali plavci, ktorí sa stretli v Seredi na brehu Váhu. Seredský spolok zimných plavcov zorganizoval druhý ročník celoslovenského stretnutia otužilcov v kempingu. Akciu prišlo podporiť svojou účasťou 77 ľudí, ktorí si neváhali zaplávať iba v dvojstupňovej vode. Okrem Serečanov tam boli aj kolárovské mrože, ľadové medvede z Hlohovca, šale a Bratislavy, delfíny zo Zlatých pieskov, trnavskí bíli medvedi a mnohí ďalší. Na výber mali z troch trás od 100 do 1500 metrov. Najmladšia účastníčka mala iba 8 rokov a najstaršia viac ako 70 rokov. Tohtoročné kúpanie malo aj charitatívny podton. Jeho súčasťou bola finančná zbierka pre Martinka Košu zo Serede na liečebný pobyt v rehabilitačnom centre v Šúrovciach. Vďaka dobrovoľným príspevkom od účastníkov sa organizátorom podarilo vyzbierať čiastku vo výške 190 eur, za čo im patrí veľké poďakovanie.